Dobre, takže ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli, našli si ten čas, aby sme si to prešli spoločne. Otázka jedna znela, prečo teraz? Pretože skončil semester, pretože pán docent a asociovaný profesor Martin Uhrík, doktor filozofie za PhD z tohto titulu, z fakulty architektúry a dizajnu nám prišiel odprezentovať výsledky, ktoré od 2 semestre sa venovali študenti Hviezdoslavov. Máme z toho niektoré zaujímavé výstupy. Tie teraz až tak moc neuvidíte, lebo tie všetky veľké sme zistili, že mať otvorenú sálu tu, keď je každý večer nejaké cvičenie alebo niečo je zložité a púšťať ľudí. Ale v tom priestore Silvers bude vlastne od polky septembra výstava jednak prác študentov architektúry, dnes kolegov architektov, lebo väčšina z nich, teda skoro všetci, až na dizajn vecí už sú inžinier architekt, už sú kolegovia. A stredná umelecká škola, tá škola umeleckého priemyslu tiež má pre nás nejaké veci, ktoré budú ako sochy pre Corso Marca Aurelia, nejaké mobiliáre, nejaké výtvarné veci a drobné plastiky, takže to všetko si spravíme v tom stacionári dennom a budeme mať 2 týždne peknú výstavu, o ktorú už prejavilo záujem aj Žitnoostrovské osvetové stredisko, že by sme sa mohli prezentovať aj v tomto režime. Takže dovolím si okrem pána profesora privítať aj Janka Orlovského, ktorý je našim dlhodobým priateľom a pomáha členovi nadácie otvorenej spoločnosti, ale predovšetkým, jak by som to povedal, starý mládežník a angažovaný jedinec, že za akademickú obec si dovolím na pani profesorku Beňuškovú privítať. Tá sa nezaujíma o architektúru, tu zaujímajú suburbia a je etnologička. Skrytá pozorovateľka, aby zistila, jak sa táto komunita správa. Vlastne už sme mali jedno sedenie, pripravuje prácu o vývoji suburbii, takže aby sme sa posunuli ďalej. Keď budem príliš kecať, tak ma stopnite. Takže, ak dovolíte, budem sedieť, aby som to mohol, dúfam, že ma počujete. Keby bol... Takže toto máme krátky prehľad o tom, ako sú od 18. storočia náš priestor, teda Nemečok, Jožef Majer, Palafiovský stred obce, dole už ďaleko väčší Kvetoslavov, vtedy Úsor, v 38. v 55. so štátnym majetkom a hydinárňami. Urobili sme si taký výcud z toho, čo Hviezdoslavov v minulosti znamenal, takže Marcus Aurelius a jeho Aureus je tam preto, že sú tu teda tie vykopávky toho rímskeho tábora. Najnovšie teórie vravia o tom, jak sa objavil most v Komárne, že bol pevný, takže korito Dunaja bolo severnejšie, takže ešte tento tábor nebol len ten prechodný pochodový, ale mohol byť trvalejší a vlastne sme súčasťou provincie Panónia územne. R vpravo je Wienerwelten, ktorý vytvoril ten Majer v Nemečoku na Podháji, ktorý z architektonického hľadiska našou jedinou ikonickou stavbou, robíme aj ďalšie. Od roku 2011 Hviezdoslavov má nárast 521% obyvateľov. K predvčerajšku teda 3996 s trvalým pobytom. Tieto obrázky sú tam preto, aby sme si to uvedomili, ako sa od roku 2011 do roku 2025 zahustila výstavba. A toto je ukážka toho, že aglomerácia Hviezdoslavov-Kvetoslavov je rozlohou aj počtom obyvateľom rovná Šamorínu. A teraz idú tie horšie správy. Máme prehľad starostov.
Od roku 2006 do roku 2014 teda sme prišli o viacero pozemkov, aj ten futbalový nešťastný štadión, že sa nemáme kde stretnúť. Hustota je 378 obyvateľov, máme 10,5 km štvorcového katastra. A toto sme si porovnávali vybavenosť sídel okolo 5 000 a okolo 10 000 obyvateľov. Skutočnosť, že do Hviezdoslavova zavítávajú obchodné reťazce, znamená, že ukazovatele sú, že tu je nad 10 000 spádová oblasť obyvateľov. Takže náš odhad ľudí bez trvalého pobytu je, že Hviezdoslav má 7-8 tisíc, ale celá spádová oblasť je okolo 15, keďže to už zaujíma obchodníkov. Naša vybavenosť. Sme optimisti. Materské školy rátame 3, do toho jedno Eliášovce, jedno náš Šaušenk, tuto na Školskej, kde teda Šaušenk to dostalo pracovný názov, pretože sme tam ešte boli schopní natlačiť 5 tried, ale už dvor by bol naozaj väzenský a deti by mali 20 minútovku, aby vitamín D aktivovali. A treťou je teda súkromná materská škola Ortea. Základné školy dve, jedna je cirkevná, jedna je Eliášovská. Sme v porovnaní s ostatnými mestami na tom dobre, pretože máme Zušku vďaka cirkevnej škole. Strednú školu nemáme. Vidíme, že sídla do 5 ani tie historické ich moc nemajú. Všetky okolo nad 10 ich majú. Po niektoré z nich majú aj vysoké školy, pretože Spišské Podhradie má kapitulu a svoju teologickú fakultu a v Štúrove je Vysoká škola logistiky. Šport. Keďže to ihrisko je predané, tak máme jedno plánované a nazvali sme ho, za futbalové ihrisko sme dali tento náš multifunkčný školský dvor, pretože je to aj dvor materskej školy, aj pre cirkevnú školu slúži telocvične dve, jedna je v Eliášovciach, jedna sa dúfajme, že v septembri otvorí pri cirkevnej spojenej škole. A tu vidíte ten rozdiel, ktorý vychádza, pretože všetky tieto obce aj do 5 000, aj nad 10 majú športovú vybavenosť veľmi slušnú. Po niektoré vidíte, že kde sú tenis, aj tenisové kluby, tak sú to staré kluby, ktoré tam fungujú. Je to spoločenská záležitosť, niektoré majú školské telocvične alebo športové haly. Športová hala je taký sen, ktorý by sa niekde mohol uplacírovať, ak budú peniaze. V zdravotníctve sa píšime zdravotným strediskom, ktoré je vo výstavbe, kedy sa otvorí, netušíme. Ale všetky staršie sídla, aj tie do 5 000, nejaké zdravotné zariadenie majú okrem Spišského Podhradia. Vidíme staré polikliniky, niekde nemocnice. Aké máme naše hlavné výzvy? Stará dobrá kanalizácia, nedostatočná dopravná infraštruktúra, kapacity materskej základnej školy, potrebujeme služby, nemáme kde byť, takže priestor na relax, šport a kultúru. Modrá sú čistiarne odpadových vôd Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Žltá sú teda tá oranžová, to sú Západoslovenská vodárenská spoločnosť. Červené sú Hubice, Urbanová Ves, Nová Dedinka, tie sú v správe jednotlivých vodárenských spoločností, ale patria obciam a mali ambíciu byť iba obecné. V Tomášove je žltá, pretože tam sa práve v týchto okamihoch stáva súčasťou Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Kde sme s vodou a kanálom? Tých 13 miliónov, ktoré teraz bolo slávnostne podpísaných, sa týka revitalizácie čistiarne odpadových vôd v Šamoríne. Ukončenie plánujú do 2 rokov. Snažíme sa, aby sa robilo súbežne aj na sieti u nás. To však zatiaľ nie je pokryté žiadnymi zdrojmi, takže 3400 ekvivalentov je v
vo hviezdách a v plánoch. GVS rieši svoju priemyselnú čistenie odpadových vôd. Máme memorandum o spolupráci s obcov, keďže ten nový zákon by mal vyvrbiť do toho, že môže vlastniť iba vodárenská spoločnosť alebo obec. Napriek problémom by sme mali ambíciu, aby to bola obec. Bratislavská vodárenská spoločnosť je v súčasnosti najbližšie v Miloslavove, ale keď sa vrátime späť, tak teoreticky a inžiniersky čistiareň Hamuliakovo sa potrebuje revitalizovať, lebo tá už je úplne obklúčená. Tomášov je miesto, ktoré by mohlo zvýšiť kapacitu a nejaká rúra by sa vlastne v tých distribúciách dala riešiť, ale cena novej rúry je veľmi podobná jak cena tej čistiarne vo Hviezdoslavove. To ešte s poslancami budeme veľmi zvažovať, ktorá alternatíva je prístupnejšia. Zatiaľ všetko smeruje k tomu, aby bola čistiareň vo Hviezdoslavove. Takže si to zopakujme. Stará obec a jej projekt 3400 ekvivalentov do Šamorína by malo odísť. My máme podmienku, aby sme mali rezervu, keby nič nevyšlo aj do tejto novej čovky. A ešte ideme nakresliť jednu čovku hore smerom na Senec, teda na Hubice a na Štvrtovskú križovatku, pretože tam sú pozemky Slovenského pozemkového fondu a zaradením týchto funkcií ako šport, technické služby chceme zabrániť záujmu nových reštituentov zabrať pôdu a potom sa tváriť, jak je dokonale priniesť nové sídliska do Hviezdoslavova. Takže čo potrebujeme vyriešiť? Potrebujeme vyriešiť dopravnú infraštruktúru. Máme tu nakreslený dvakrát prepoj hlavná Senecka iný, ako je Čerešňárka, pretože jej kvalita podkladu stojí tak, jak stojí. Vybudovať na novo a vybagrovať treba alternatívnu trasu. Čerešňárka Podhaj prepojiť ešte minimálne jedenkrát. Prístup k areálu pod Šibeničkou treba zabezpečiť, keďže to je najväčší obecný pozemok, ktorý máme. Nejakým spôsobom sprístupniť záhrady, vyriešiť kritickú statickú dopravu v centre, pretože už zatiaľ máme stávku, že do konca roka okrem hádok príde aj k fyzickej potyčke na tejto križovatke, lebo ľudia sa správajú tak, jak sa správajú a je to zaujímavé pozorovať. Ono sa to zdá smiešné na Seneckej dosiahnuť zónu 50, ale vzhľadom na to, že sa jedná o cestu druhej triedy, pokiaľ nie je sústavne zastávaná z oboch strán, 50-ku odmietajú prideliť. Je to alogické, preto brzdia kamióny a vchádzajú do križovatky k Čerešňárkov v 70-ke, napriek tomu, že máme záhrady zastávané pomerne intenzívne. Nová materská škola, to je ten projekt, ktorý sme teraz získali vlastne v decembri v Nových Slnečných záhradách, tých 7100 metrov, teda 70 árov. Dole by mal byť 23-árový park pre obyvateľov záhrad s nejakým detským ihriskom. Na tom sme sa už s obyvateľmi záhrad stretli, nejaké práce sa robia. Chceme tam doniesť elektríku v koridore, ktorý by bol už fixný a mohol by slúžiť ako náporný bod aj pre tú budúcu materskú školu. Takže toto je parkovisko, ktoré je plánované k tej výstavbe, ktorá tam má byť, a toto je parkovisko, ktoré zabezpečí materskú školu. Projektová dokumentácia je de facto k mániu a tie výmysly z ministerstva školstva o povinnej trojročnej dochádzke do materskej školy trojročných detí, takže tú kapacitu by to len zhaslo. Pardon. Podhaj, nová základná škola. Zatiaľ sme v diplomatickom rokovaní tak, že by malo ako Rada partnerstva by tento projekt mala schváliť a mali by sme dostať peniaze na pavilón A. Nie je to, že my si zažiadame, oni nám dajú. Toto sú peniaze, ktoré prešli
na kraje a kraje rozhodujú. Takže aj na tomto mieste sa chcem veľmi poďakovať kolegom, primátorom a starostom z Dunajskej Stredy, že tá ročná intenzívna kampaň vysvetľovania znamená, že sa zriekli už druhý rok, že neopravia ani okno, ani triedu, ale všetky peniaze idú, lebo v Lani šli všetky peniaze zo školstva na Kvetoslavovskú školu a toto hlasovanie bude znamenať, že znova prejdú všetky peniaze nielen z okresu, ale presunú sa aj krajské školské investičné prostriedky na Hviezdoslavov. Je to vec, kde sa veľmi angažuje pán župan, vicežupani a županky a starostovia okresu Dunajská Streda a primátori s ťažkým srdcom, lebo naozaj majú každý svoj problém, ale zatiaľ sme v štádiu, že to hlasovanie by malo prebehnúť fajn, pokiaľ nepríde k tomu dlhodobému zmrazeniu, ktoré avizovala konsolidácia a odobratie ďalších zdrojov pre samosprávy, ktoré už bolo alokované, takže by sa malo použiť v rámci samosprávneho riešenia v krajoch. Kapacitu nám to nevyrieši, takže ku školstvu. Teraz sme riešili post nového riaditeľa v škole v Eliášovciach, kde sme sa s pani budúcou riaditeľkou dohodli, že ideme riešiť spojenú materskú a základnú školu, preto aby sme mali logistickú cirkuláciu detí z materskej a školou a vyriešiť, aby teda boli niekde súrodenci na jednom mieste, nechodili dvakrát a nemuseli si vymieňať rodičia medzi sebou kapacity, zabezpečiť tak, aby väčší mohli chodiť do Eliášovec, lebo tieto triedy aj tak stačiť nebudú. A asi tých najmenších prvákov, druhákov, keď sa to jedného dňa podarí postaviť, mať vo Hviezdoslavove, ale to je proces, ktorý by mal byť na škole so všetkými dátami a s celou demografiou. Upozorňujem na ďalšiu záležitosť a to sú naši tínedžeri, pretože o 2 roky máme každý rok 100 až 150 tínedžerov v uliciach. Takže čo ešte potrebujeme? Potrebujeme ubytovanie, obchody, ďalšie remeselné služby, aj kancelárske priestory, nejakú lepšiu gastronómiu, zdravotníctvo, priestory, kde sa bude dať vzdelávať, vytvárať semináre a ďalšie komunálne služby. A toto sú naši tínedžeri. Naša demografia napriek všetkému poklesu na Slovensku je výborná, len nemá žiadne technické zabezpečenie, takže chceli by sme vymyslieť futbalové ihrisko, ešte niekde umiestniť 2-krát ďalšie multifunkčné ihrisko, urobiť basketbal. Vo štvrtok bereme autobus detí, nech si vyskúšajú pump track, či je to vec, ktorá ich bude baviť. A budeme hľadať nejaké zdroje na pump trackovú dráhu. Pre našich skôr narodených kolegov jeden slušný petánk, 2-krát beach volejbal niekde, aby sa v ľahkom režime dalo aj hýbať. Z detskej ankety vyšiel skatepark. Ja myslím, že ten pump track je od 8 do 80, že sa budeme skôr sústredovať na ten pump track, ale chcem sa poďakovať, lebo už teraz 50 ľudí zahlasovalo. Chceme to dať do priestoru, nech si ľudia hlasujú, aj z toho mála, čo je, čo sa dá vytvoriť, nech si vyberú alternatívu, ktorá im vyhovuje. Snom je športová hala. Táto telocvičňa, ktorá je cirka 1,2 milióna, ale čo je podstata celej veci je, že nie je to zatiaľ robiť kde. Rovnako teda treba nový kultúrny priestor, pretože napriek tomu, že to malo byť komorné, ja vám veľmi ďakujem, že ste prišli a nie je to tak, jak to vyzeralo ešte 10 minút pred začiatkom. Ale tu máme kapacitu 60 až 100 miest, čo pre pomaly 10 000 obec je absolútne nedostačujúce. Takže hľadáme riešenie na niečo, čo bude spojené. Dovnútra by mohlo vliesť 200-300 ľudí. Mohlo by to spojené s exteriérom, že letné veci by sa dali riešiť 600 až 1000.
Sami vieme, že na dni obce sme mávali aj okolo 2000 ľudí, ale je to otázka financií a programu, takže keď nebude tak atraktívny program, tak tých ľudí bude z okolia menej, robíme to pre nás. Pošta je jedno zúfalstvo s parkovaním, s dostupnosťou, so všetkým, takže treba vymyslieť niečo, kde sa bude dať dostať, kde sme. To je kultúra, ja len medzi to spomeniem CEO, pretože keď vypukla kríza na Ukrajine, tak bolo asi 100 telefonátov, kde máme kryt, kam sa môžu rodiny ukryť, no odpoveď znela do lesa Morax. Nič iné tu nie je, takže treba zabezpečiť aj objekty, ktoré budú spĺňať podmienky civilnej ochrany. Toto je krásny obrázok, ktorý hovorí, že poplatok za rozvoj, jak sa vyvíjal. A je to presne tá dvojsečná zbraň. Nestávajte, lebo je nás moc, ale my chceme niečo mať, ale nie je za čo. Takže toto je taká cesta, ktorá to jediná zabezpečí v tých rozvojových projektoch, ktoré sú možné. Čo sa podarilo tomuto osadenstvu z väčšiny? Takže 4,5 hektára na Šibeničke, 7100 za 70 árov v záhradách, škola 75 árov na Podháji, to je pozemok, ktorý sa kúpil, a na Cintorínskej, nazvime to teda budúci park, ešte do kúpenie 1,2 hektára k tomu, čo už tam obec mala. Takže zatiaľ sa nám podarilo niekde nahonobiť skoro 7 hektárov a teraz ich treba za rozumný peniaz a vo všeobecnej zhode dobre zabezpečiť, aby sme ich vedeli využiť. Taký motivačný slejdík a všetko podstatné povie pán profesor. Ja sa vám pripraví. To rozbehne. Tak ešte raz dobrý podvečer. Už som bol predstavený, tak neviem spakovať. Ja by som chcel poďakovať pánovi starostovi a aj vlastne vedeniu Viezoslava, že nás oslovili. Spolupracujeme už spolu viac ako rok. A za ten čas vlastne vzniklo, my sme sa primárne vlastne zameriavali na ten urbanizmus, sme boli oslavení a vzniklo 10 projektov v troch ateliéroch na fakulte architektúry a dizajnu. Ja som teraz vybral také 3 projekty a z nich také riešenie, ktoré vlastne sme vyhodnotili ako také najbližšie. Samozrejme, tie študentské projekty majú taký rozmer, že vždy sú dosť ako odvážne, som tak povedal. Ale ako ste videli, tak tá vaša demografia, my sme s ňou pracovali, hej? Že to bolo také, že ako zadefinovať v podstate nejaký nový typ urbanizmu, alebo ako vyriešiť túto situáciu a čo s tým robiť. Čiže vlastne to východisko je v tom, že Hviezoslavovo, či sa niekomu páči, alebo nie, tak smeruje k tomu, že je mesto. Tým počtom obyvateľov. Nesmeruje k tomu tou urbanistickou štruktúrou,
infraštruktúrou a to, ako by naši študenti prehodnocovali. S tým, že vlastne už je vidno, že pri tejto vašej mierke toho počtu tých obyvateľov, tej rozlohe, sa ako dosť výrazne ukazujú tie negatívne stavy v takejto urbanej štruktúre. Čiže tu tak rýchlo predstavím. Tam naľavo je vlastne súčasný stav, takže 3D model, vidíte asi, to poznáte, boli to aj na tých mapách. A tu sme vybrali jeden taký urbanistický projekt, ktorý zvyšoval počet obyvateľov a my sme sa nakoniec rozhodli, že budeme pracovať s tým, že ako by malo tu vypadať mesto pre 20 000 obyvateľov. Prečo pre 20 000? No lebo tu už dneska osvetlo, že už je 10 v realite, hej? A samozrejme aj z toho pohľadu tých študentských prác, a veľa tých prác potom prešlo do diplomových prác, tak tam je aj taký tlak na to, aby boli trošku odvážnejšie. Ale bolo to aj taká myšlienka a nám to vyšlo z takých výskumov vlastne tých európskych miest, napríklad Madrid sa podobným spôsobom rozrastal, a potom Škandinávia, kde vlastne nárast tých ľudí podobným spôsobom išiel, že tie 20 až 30 tisícové mesta sú také optimálne na život. Dostaneme sa k tomu asi aj prečo. Tieto štatistiky tu v podstate odzneli, že vlastne naši študenti to pred tým rokom spočítali, že koľko tu máte akých funkcií, čo chýba, čo by sa malo ako keby doplniť, tak červené krížiky chýbajú. A to 20 000-ové mesto sú na to ako viaceré možnosti, ako získať ten počet tých služieb, ale je dokonca na to aj taká smernica, ktorá na Slovensku existuje. A potom samozrejme pracovali aj s príkladmi miest, ktoré ako tak fungujú, či už slovenskými, ale hlavne aj s tými úspešnými realizáciami v zahraničí. Takže keď začali navrhovať, tak toto bola taká tá inšpirácia, že ukazujeme výsledok na začiatok, že kde sa oni dostali, ako to vypadá, vlastne to je nové centrum Viezoslavova. Ide o tú zmenu mierky a súvisí to vlastne s hustotou, ktorú dokážete ako keby umiestniť na to jednotlivé ako to územie, ktoré riešime. A s tým súvisí nielen to, že všetci vidíte tú vyššiu zástavu, ale tým vlastne napríklad súvisí aj to, čo teraz máte problém, že viete mať centrum, ktoré je určené pre služby, aj primárnejšie pre služby, môže sa tam aj bývať, ale tá hlavná funkcia sú služby, takže tam napríklad nevadí vyšší hluk. Alebo tam môžu byť služby, ktoré si vyžadujú, ja viem, väčší počet obyvateľov, ktorí tam prídu v nejakom období centrálne. Ten problém, ktorý sme v podstate mali, alebo tí študenti vlastne s tým veľmi ťažko vedeli vyrovnať, je, ako je Viezoslav veľký. Lebo vy keď ho porovnáte, my sme mali ako takú mapu, že ako to teda čo s tým tu na workshope, a keď ho predĺžite s Petržalkou, tak Viezoslavov je väčší. Petržalka má 120 000 obyvateľov teraz a električku stredom už malo byť metro, ale to nevyšlo. Čiže toto je vlastne tá veľkosť. Vidíte železničnú stanicu, to je tento priestor, teraz sme niekde tu približne, ale tá pointa je, že vlastne tie jednotlivé majere vznikali takým spôsobom, že sú na tých jednotlivých častiach vlastne veľmi ďaleko od seba, že toto je vlastne tiež súčasná výstava. Z toho im nejak prirodzene vyšlo, že to centrum by malo byť tu, a potom sa zamýšľali nad tým, ako vlastne z toho ako takého rozvoľneného urbanizmu existujúceho spraviť niečo, skoncentrovať to. A v tomto prípade vlastne vytvorili taký koncept takého priebežného parku pešieho, takého líniového, ktorá je taká hlavná os toho nového urbanistického konceptu. Idú tadiaľ pešie cesty, cyklistické cesty, že je vlastne není zaťažený dopravou. Tu je akoby to centrum s tými hlavnými funkciami, k tomu sa tiež ešte dostaneme. Tu je to ako keby
na takej mape urbanistickej, takej zjednodušenej ukázané približne, ako to má fungovať. Bo tá ďalšia myšlienka bolo, že vlastne premiešame a doplníme tie spôsoby bývania, ktoré nám vyšli ako vhodnejšie, ako to individuálne bývanie do takéhoto celku. Ono to bolo také rozslerovanie, že máte služby, takže tu máte stanicu. Pri takom väčšom meste už v podstate okolo tej stanice sa prirodzene vznikajú koncentrácie nejakých služieb, lebo ľudia odchádzajú alebo prichádzajú, chcú si nakúpiť. Potom tu navrhli taký športový areál so školou, toto je centrum také mestského charakteru, takže je tam radnica alebo obecný úrad, je tam potom také kultúrne centrum s námestím a potom ďalej boli, myslím, že to je tiež škola. Už nepamätám. A samozrejme na konci nejaké športoviska, kde je ten väčší ako priestor na takéto funkcie. Tu si treba ešte všimnúť, že to sivé, to je vlastne ten súčasný stav, to vyšrachované. Že my sa dostaneme k tej hustote, ale vidíte, že vlastne teraz, keď hovoríme, že oficiálne alebo v tých domoch, že 5-6 tisíc ľudí, neviem to odhadnúť, tak s tým v podstate ani tam nie je dvojnásobok tej plochy a hovoríme o 20 000 obyvateľov, ktorí tam žijú. A ukážeme si aj, jak to, ako oni v podstate vyriešili. Jedna vec je taká skôr možno, že prečo centrum, a je to možno až taký ako sociálneho charakteru, že ľudia, vlastne veľmi ťažké je povedať, kde bývate, a že v Hviezdoslavove, lebo tí študenti tu robili takú anketu, že teda, kam sa máme ísť pozrieť v Hviezdoslavove. Že kde centrum, alebo že kam. No, tak všetci ich posielali do obchodného centra, ako, že tam je to centrum, potom tu im niekto ešte niečo vedel povedať, že tu je to centrum druhé, ale nikto to nebolo také jednoznačné. A to centrum neznamená len, že sú tam tie významné budovy, ale je to vlastne aj to, s čím sa tí ľudia identifikujú, že toto je Hviezdoslav. Že z takého architektonického pohľadu je asi viacej, sociálnych všelijakých, ale v tom, keď viete povedať, čo to je, tak toto je to centrum. My potom, to vám ešte ukážem, v tých ďalších projektoch, kde už sa navrhovali ako keby tie objekty, tak tá druhá vec, s čím sa ľudia identifikuje, že máte tam nejakú významnú stavbu. To je jedna z možností. Hej? Ja neviem, Bilbao mal tiež taký problém, že bolo tam všeličo, ale potom postavili obrovskú galériu a tá sa stala ikonou toho mesta. Že to je samozrejme externý príklad, ktorý funguje na celosvetovej bráze, ale to funguje aj na v tých menších mierkach. Tohto som sa už dotkol, ako vidíte, tu študenti akože pochodili potom v Hviezdoslave, čo bol ďalší pre nich problém, lebo keďže my sme sem prišli vlakom a len sa tak prejsť Hviezdoslavom znamená, že je to dosť nebezpečné, lebo idete po tých cestách a aj sa nachodíte, hej? Že to ako my sme ich poslali a oni za 4 hodiny sa vrátili, že sa prešli, aby niečo zistili a robili si takto škice, že sú hodnotné stavby. Ja sa tomu až tak teraz nevenujem, lebo naozaj to boli že stovky strán tej prezentácie a som sa to snažil skondenzovať, aby to nebolo také úplne super rozsiahle. Tak toto vlastne nám tí študenti ako asi všetci vieme, že toto neúplne funguje. A je veľa dôvodov, prečo to tak je, a tomu sa už nemusíme venovať. A potom oni začali analyzovať zástavbu. Takže si dali cieľ 20 000 obyvateľov a keď sa bude pokračovať v podstate takých radových zástavách, nízkopodlažných, tak si toľkoto miesta zaberú len tie obytné domy, bez toho, aby tam vznikli nejaké ďalšie funkcie. Je to taká veľmi rýchla analýza ich. S tým, že za chvíľku máte ako keby vyplnený ten celý váš možný zastavený priestor a stále nemáte nejaké hodnotnejšie prvky. Tu bolo také riešenie 80 poschodových blokov, v podstate to tiež pre tento urbanizmus není ako v podstate priateľné v tejto mierke, ale vidíte, okolko je to menej. Vlastne to je rovnaký počet obyvateľov. A nakoniec oni si zadefinovali, že pre tie obytné stavby to budú trojpodlažné domy maximálne, čiže 2 až 3, s tým, že to voláme, že 3+1, čiže to vrchné poschodie je uskočené, ale má šikmú strechu ten dom. A to je vlastne to, čo na tej lampe vidíte, tak toľko to potrebujete tej zástavby, aby tu bývalo vlastne rovnaký počet obyvateľov. A tá skladba bola stále, že máme akože 35% rodinných domov, ešte sa ako pribudne, s tým, že 70% budú bytové domy takéto nízkopodlažného charakteru.
A čo tá hustota spôsobuje, tak okrem toho, že tu je to viditeľné, spôsobuje aj tú koncentráciu tých ľudí. Čiže vy im zrazu viete dať medzi tými domami viac voľného priestoru, na všetky tie priestory, ktoré tu boli spomínané, od Pump-tracku, lebo tam ste mali napísať, neviem, 10 možností, ktoré by tam mali byť. Teraz pri tom 20 000 meste by ich mohlo byť ešte asi raz toľko, aby to bol naozaj, ale na to potrebujete priestor verejný. A ten verejný priestor sa vlastne tí ľudia skladajú tým, že žijú hustejšie, potom vyžadujú to, že budú mať keby väčší ten verejný priestor. A okrem toho takého ideového nápadu je to samozrejme ako, je to aj finančne podporené. Lebo vy pri tej vyššej hustote máte nejaké dane, obhospodarujete v podstate výrazne menšie množstvo ciest a všetkých týchto inžinierských sietí je to celé to mesto efektívnejšie z takého energetického hľadiska podobne. Áno, tak toto je ten súčasný charakter prostredia, ale študenti samozrejme vedia vždy tak dosť negatívne, ešte mali také zlé počasie, tak vyšli také sivé fotky, vtedy, keď tu boli niekedy na jar. A oni si vlastne, toto bola taká študentka, ktorá si povedala, čo sa tam dá ako keby zlepšiť, čo by to zlepšilo. Tak jedna bola tá zeleň a nejaké ďalšie veci. Tu videla aj nejaké také potenciály, že čo už ako trošku funguje, alebo čo je také, čo sa jej páčilo na tých, oni sa tak prechádzali, kreslili, čiže mi sa páčila tá krajina, v podstate, že tá rovina s tými ďalekými priehľadmi, že to je také zaujímavé. Potom sú tu aj také hodnotné, ako tie rybníky, také výnimočné trochu miesta. A potom nakoniec ešte sú tu aj nejaké tie historické časti, ktoré majú svoju hodnotu, len sú dosť neprístupné, samozrejme. V rámci toho výskumu si robili taký facebookový výskum. Myslím, že tých príspevkov bolo nejakých cez skoro 300, oni nakoniec vybrali 160 takých relevantných, kde boli všetky tie odpovede, čo chceli. A je tam viacero ako premenných zaujímavých a som to zjednodušil, tak toto sú také ich najkritickejšie príspevky. Na čo chcem ukázať, tu sú, že aké služby chýbajú a vlastne šport, kultúra, zábava, tie rodinné komunitné aktivity, čiže také komunitné spoločenské aktivity mimo pracovného vyžitia tvoria v podstate 2/3 v tomto grafe tých aktivít. Aká doprava absentuje, to je tiež napríklad zaujímavé, že vlastne pešia a cyklotrasy, hej, to je polovica, viac ako polovica. Že tie ostatné, aj keď je tu problém s cestami, dostupnosťou, teraz tá diaľnica to zlepšila, je tu vlak, ktorý tiež má svoje problémy, tak práve v rámci toho pohybu v tom meste je tento problém pre nich ako keby taký najdôležitejší. A toto je zase veľmi zaujímavý graf a tomu sa budeme ďalej venovať, že v podstate 80% sa vyjadrilo, že pre nich 10 až 20 minút dochádzková vzdialenosť pešo není problém. A to je aj taký jeden argument pre to 20 000 mesto, lebo existuje taký koncept urbanistický, že pešieho mesta, kde vlastne nepotrebujete vo väčšine prípadov využívať hromadnú dopravu a hlavne aj nie automobilovú dopravu, lebo je problém s parkovaním. A tu je to tak naznačené na tom návrhu, ktorý som vám ukazoval, čiže máme od železničnej stanice je 10 a 20 minútová dostupnosť a oni okolo toho začali ako keby riešiť, že ako je to ďaleko, ako to nie je ďaleko, že z toho aj trošku vyšlo, kde má byť to centrum, aby všetky tie existujúce časti mali 20 minútovú dostupnosť do toho centra na pešo. S tým 20 minútami alebo pol hodinou, keď zoberieme aj tú stanicu, vychádza asi to, že napríklad cyklistická doprava sa počíta približne 3-krát rýchlejšie. Čiže zrazu rozprávame o pár minútach. Pokiaľ máte tú cestnú infraštruktúru, že sa tam nepretekáte na jednej ceste s kamiónmi, lebo vtedy to je iné. A toto bol ako keby taký základ toho návrhu, toho lineárneho mesta, ktoré môže tak fungovať, že sú tam také jednotlivé, napríklad aj tu bol navrhnutý nový kostol, že máme akože dva, alebo sú dva také celky, do ktorých sa to dochádza, s podobným počtom obyvateľov a tak toto bol ako keby základ toho.
my sme potom, myslím, že to je ďalší slajd, vlastne aj riešili, čo tu už bolo spomenuté, že ten Hviezdoslav má aj taký potenciál byť v podstate stredisková obec, alebo tak, že je takým prirodzeným centrom pre tie ďalšie dediny, ktoré sú menšie relatívne. O tom svedčia presne aj takéto tie nepriame dôkazy z tých nákupných centier, ktoré tu majú. Ako viete, Lidl hovorí, že ide do 20 000 obyvateľov, alebo kúpna sila, závisí od kúpnej síly, takže od 10 do 20 závisí, kde to je. A toto je to, že oni rátajú vlastne s touto oblasťou, nielen s tým, čo my voláme tu intravilán. A k tomu akože súvisí aj to, že týmto spôsobom by sa tie veci mali nejakým spôsobom navrhovať. Teraz sa dostanem k tým architektúram, čo študenti akoby navrhli, to sú také odvážnejšie, že toto bol akoby urbanistický koncept centra. Toto je, myslím, že pôvodná budova, alebo pôdorys pôvodnej budovy, tak je to teraz Sedík, hej. Oni zobrali ten pôdorys z toho, aby to tam akoby zachovali a vytvorili tam to podľubie, potom, no to sú tie urbanistické návrhy, čiže oni pracovali viac iba s takými krabičkami, nie je to dizajn tých budov jednotlivých, hej, aby sa tam, aké majú byť veľké, vidíte tú podlažnosť, to centrum zadefinovali také, že tam môžu byť až 4-podlažné budovy a to je ako keby administratívne centrum, takže toto bolo takéže divadlo s kultúrnym centrom a zuškou, keby v jednom priestore, k tomu sa potom podrobnejšie dostaneme, tu zase mala vzniknúť radnica, potom ďalej navrhovali keby cez ulicu nejaký obchodný dom väčší, zase, ktorý je v centre a tu ide ten zelený koridor, takže takto je to celo pešie spojené a takto je to rovnako keby spojené s tým, že tu sú cesty, ktoré sa ale spomalujú, oni ako keby idú dole popri tom páse, napájajú sa na tie existujúce naše cesty. A nechcel som ukázať veľa tých pôdorysov a urbanistických plánov, tak vám skôr ukážem, že ako to tam môže vypadať, lebo toto sú ako ich vízie, že čo môže byť 20-tisícové mesto, alebo čo normálne je v podstate v západnej Európe 20-tisícové mesto, keď sa dá postaviť na zelenej lúke. Samozrejme je tam dôležitý aký ten program, čo všetko sa tam môže odohrávať, pre aké skupiny pracujeme, tak sneh úplne neviem, ale išlo tam skôr o tie vianočné trhy a tu napríklad vidíte také rôzne typy, ako sa to námestie dá využiť. Je to tak vymyslené, že tá doprava sa dá úplne uzavrieť, keď je to nutné a mať nejakú dni. Obce sa zrazu odohrávajú v týchto všetkých priestoroch. Samozrejme, tieto priestory, tie podľubia môžu byť komerčné, je tam to veľké kultúrne centrum, radnica, nejaké ďalšie priestory a sa to dá zariadiť v podstate takýmto spôsobom. A potom sú také alternatívy, keď jedna cesta funguje, taká výstava, potom nejaký festival, takže máte na tomto uzavretom námestí pódium a viete nejakým takto ďalej pracovať. A toto sú vlastne také atmosféry z toho, čo tam študenti navrhli. Vlastne tu je presne taký prípad napríklad kina, ktoré nemusí byť už akože amfiteáter a tak ďalej. A tu sú tie vianočné trhy spomínané. Oni to potom dopracovávali na diplomový projekt, tak sa venovali tým jednotlivým budovám. Niekedy to bolo až moc veľké, no ale tak to je také, nie to vždy ovplyvnite ako pedagóg. Toto je v podstate návrh toho, volali sme také kultúrne centrum. Ide o to, že v rámci funkcie toho kultúrneho centra to bola divadelná, ona bola taká multifunkčná sála pre, myslím, že 600 sediacich ľudí, ktorá mohla sa celá otvoriť, dalo sa to prepojiť. V tej ďalšej časti tu bola keby základná umelecká škola, pod tým ešte bola ďalšia taká menšia sála, také cvičenia, taká telocvičňa, a také ďalšie doplnkové funkcie. Tá budova sa celá mohla otvoriť ako keby do toho priestoru, do takého námestia pred ňou a mohli sa tam robiť nejaké väčšie podujatia. Takže tak toto je kultúrne centrum Hviezoslavov, aj s Hviezdoslavom.
Čiže toto bola tá jej vízia. V podstate knižnica ešte tam bola, som zabudol, že to je taká jeden koncept. A potom na tej druhej strane bola radnica, ale ktorá má fungovať aj ako také centrum prvotného kontaktu, že sú tam všetky tie úrady, lebo to je teraz taký veľký problém, čo asi zažívate, chcete ísť na políciu, tak teraz stojíte niekde na polícii v nejakej chodbičke a vlastne všetci potom idú do Bratislavy do toho jedného centra, kde si viete všetky tieto veci vybaviť. Že teraz sa tlačí, je to aj o mnoho efektívnejšie ekonomicky, keď je to celé v jednej budove keby zhustené. Toto je za námestie, ktoré samozrejme bez tam nie je automobilová doprava, máme taký priechodný parter, kde je nejaká galéria, sú tam nejaké informácie a potom, to je vlastne pohľad stadiaľ, on sa ide hore do toho priestoru kontaktu. Tu je miestnosť, ktorá slúži vlastne na takéto podujatie, ak máme teraz, sme tu, v podstate kde sa stredajú poslanci, ale robia sa tam diskusie, prečo sú tam tehly a takejto farby, lebo to bolo jeden ako keby z tých výskumov, ktoré oni robili na tých majeroch historických a zistili, že v Hubiciach bola tehelňa a tie tehly vypadali takto, takéto farby boli, lebo taká hlina bola, tak oni to začali opakovať a na tom námestí sa to objavilo a to je taký ďalší spôsob, ako vytvoriť tú identitu, že nájdete tam nejakú historickú hodnotu, ktorá ako tam existovala a znovu ju treba istým spôsobom tým ľuďom predstaviť. A vy ste asi takú podobnú tú tehlu niekde videli, lebo to tak býva. A tí starousadlíci pravdepodobne to majú niekde na svojich domoch, lebo tá tehľňa ešte do nedávna fungovala. A toto je zvonku, v podstate to námestie si z zadnej strany. My sme sa potom aj zaoberali takými, už to nebudem veľmi predĺžovať, ale vlastne problému klimatickej odolnosti. To je taká jedna z ďalších parametrov, ktoré sa riešia v mestách, kde ide hlavne o to, že tie teploty letné sú stále extrémnejšie, problém s nedostatkom vody na údržbu a prehrievaním sa všeobecne toho prostredia. A vlastne sú také mitigačné stratégie, ktoré sú spísané, že idete do Milána, tak Miláno prerába 8-prúdové cesty na 4-prúdové a do stredu sadí platany. Úplne, že vôbec sa s tým ako to neriešia, normálne to rozkopú. A toto je vlastne ten koncept aj tých parkov, vznikajú tu sú to síce jazera, ale sú to v podstate také tie mokraďové jazera, kde sa zbiera dažďová voda zo striech a z tých prívalových dažďov, ktoré tu veľakrát hrozia, teraz je tu búrka. Oni vlastne našli takú mapu, tieto belasé plochy sú vlastne nižšie, hej? Že je to rovina, ale nie je to rovina. Hej? To Viezaslove je 5 metrov, sú rozdiely, keď také tie maxima zoberete. A jeden z tých takých nápadov v tom Umbrezne bolo, že vlastne tie hlbšie miesta nebudeme radšej zastavovať, lebo tá podzemná voda v podstate môže vystúpať, alebo sa tam jednoducho tie zrážky držia a nemajú kam odtiec. A toto s tým súviselo, súvisí s tým aj ten taký zelený pás, kde vlastne ľudia majú také prirodzené útočisko a zovšadiaľ sa tam dá akoby rýchlo dostať. A to samozrejme potom ide do mnoho podrobnejších vecí, aké typy drevín sa majú kde sadiť a podobne. A toto je vlastne tá stredná zóna, ten parčík. Áno. My okrem architektúry učíme aj dizajn, produktový dizajn. Ja som to tu už nedával, lebo bolo strašne veľa sa mi zdalo, ale tu vidno, že vlastne náš študent sme navrhli vlastne pre tínedžerov také sedenia. Boli sme s tým v Miláne na Design Weeku milánskom, on tam ako predstavoval, to je študentská platforma. A išlo o také schody, lebo všetci si spájajú schody s tým, že ste tam prežili svoju mladosť, mal to takú celú prezentáciu, že pred tými panelákmi a že týmto spôsobom to nejak zachytiť. A my sme vlastne spolupracovali s tým C3, ktorá tie schody vyrobila. A tá idea je taká, že patrí to tým tínedžerom, on si z toho urobil, že asi to aj vyskúšame zrealizovať taký workshop, má také skladačky plastové, kde oni si vyskladajú ten svoj
mestský mobiliár, vlastne taký ten nábytoček, tie schody, vedia si ho posprejovať, lebo on je sprejer, takže mali kamošov, oni to aj posprejovali, potom donesieme tú vzorku a môžu v tom pokračovať a budú pokračovať asi na tom mieste, kde to je a nebudú sprejovať tie múry až tak dookola, to je ten jeho nápad, asi úplne není istý, ale minimálne takto to ako prezentoval. Ale súvisí to trochu zase aj s takými aktivitami, kde vlastne tá komunita a tá identita toho miesta sa získava aj tým, že začnú si tí ľudia, ktorí tu ako keby žijú, tínedžeri, ako keby niečo privlastňovať z toho územia. A vy to môžete nejakým spôsobom trošku korigovať, ale treba im dať tú kreativitu, lebo tak ja mám také deti v tomto veku a im nemôžete nič prikázať, lebo to je presne to, čo nespravia. Tak to je taká cesta trošku ďalej. Ešte vám ukážem pár takých obytných zón, ktoré zase iná naša študentka navrhla. Ten ich urbanizmus nebol až taký úplne úspešný, ale zase to bývanie bolo také zaujímavé, že oni zobrali také zaujímavé momenty z toho, ako by teda mali vypadať, ako môžu vypadať tie husté zástavby, ktoré som tam ukázal, teda do tých troch podlaží, ako by to. My si tak predstavíme, že to môžu byť také tie bytovečky v tom urbanizme, ale tu sú ako keby ukázané, že to môže byť aj niečo úplne odlišného charakteru. Oni tu navrhli vlastne tu niekoľko takých typov, toto je klasický bytový dom, to sú také trošku terasové, toto sú také už poloradovky v podstate a dá sa takto nakombinovať, tá hustota sa tam zvyšuje s tým, že tí ľudia sa ako keby, že v tomto prípade nemajú tie svoje vlastné záhrady. Na niektorých príkladoch tu sa dá ukázať, že môžu mať na tom prvom podzemnom, lebo nie sú také ako poloradové domy. Ale vytvára to napríklad takýto typ zástavby s tým, že sa tam už ráta presne aj s tým zakrytím ulic stromami, miestami na parkovanie, oddelením tých jednotlivých typov doprav, pešej, cyklistickej a automobilovej. Tu je taký iný typ bývania, ktorí sa snažili nejakým spôsobom interpretovať na novo dedinu, ako vypadá taká tá hustá zástavba, ktorá je možno viac typickejšia tu s Podkarpatmi, Modra a tieto vinárske mestečka, je to také nahustené. Tu tí ľudia už majú tie zadné svoje privátne záhradky, je to otočené na ulicu, to je práve taká situácia, že to z námestí, sa môžeme sa to ďalej rozrastať, s tým, že to námestie plní takú úlohu takého malého centra, že ako na tej mape to, neviem, či úplne bolo zrejme, ale takýchto malých centier je viacej, potom je to veľké centro, ktoré súvisí už s tými takými až nadmestskými službami, čiže slúžia aj pre tie ostatné obce, a tým, ako vidíte, že takto to môže tiež tým spôsobom vypadať. Tu sú také ich rezy tých ulic, že ako sa dá upraviť. Tam je taká verejná, také malé námestie a potom je taká spomalená ulica, kde tie autá sú pomalšie, ale sú tam veľké priestory pre tie chodníky. A to sú zase rozmery, ktoré v takej klasickej bytovej zástave, ak sa teraz stavia, ťažko dosiahnete, lebo že tam majú potom ploty postavené predtým a zostane vlastne také normy, aké tie cesty môžu byť veľké a zostanú tam už priestor na tie cesty a potom nejaký povinný chodník, ktorý má meter, hej, a veľakrát ani ten sa tam úplne nezmestí. A tu oni potom zase pokračovali v tom urbanizme, myslím, že to je okolo cintorína, oni tam navrhli nový kostol. Čiže toto je zase taká ukážka, ako to zahustenie môže vypadať. Tu tá zástavba, vidíte, sa prechádza do tých takých rodinných domov a sú také zase dvojdomy s tým, že tie pozemky sú také menšie a vlastne sa snažili akoby namiešať také rôzne typy tých obytných štruktúr. Tiež je to urbanistický návrh, takže tie materiály, to neberte ako, že to je architektonický návrh, lebo oni, vidíte, koľko to spravili, že každý dom v podstate mohol byť dizajn nejaký, že je to také zjednodušené, ale ide skôr o tú hustotu a tých veľkosť tých budov a to využitie v priestore. A tak úplne na záver vlastne, že všetko, čo som vám tu ukazoval, v podstate na to treba nejakú
víziu do budúcnosti, na ktorej sa zhodnú občania a to sa v podstate nedá dosiahnuť bez toho, aby bol vypracovaný nejaký zmysluplný územný plán celkový. Lebo toto samozrejme nakreslíte za pár mesiacov v tom semestri, ale ten urbanizmus funguje, kým sa to vytvorí celé možno 50 rokov. Možno to bude rýchlejšie, lebo tá obec veľmi rýchlo rastie. Ale je to len taký akože farplan, taký náčrt, čo sa deje, ale v tom čase to veľmi rýchlo mení, lebo tam prichádzajú samozrejme tie majetkoprávne vzťahy, nejaké nové vplyvy vonkajšie, ktoré ťažko povedať, zmení sa nejaká cesta, urobí sa teraz niekedy aj tá kanalizácia vlastne dovolí alebo nedovolí ten rast, ktorý ako funguje, že tam je veľmi veľa tých vonkajších premien, ale na to, aby ste na ne boli pripravení a vedeli istým spôsobom na to nejakým reagovať, tak treba mať niečo, že od tohto sa odpichneme a o tomto ideme diskutovať. Toto je ten ideálny plán a potom sa hľadajú nejaké ďalšie kompromisy. Tak to normálne funguje. Toto už bolo spomenuté, myslím, že v tomto dátume, že my vám donesieme modely, tu je myslím taký jeden ukázaný, práve ten diplomový, kde na obrazovke to sa to svieti, takže tam sa tie scenáre ukazujú, ako tá obec sa môže postupne rozvíjať a čo sa tam deje. My sme ich takto hodnotili. Nech sa páči. Tieto kočky to spravili do tej miery, že ste mohli mať virtuálne okuliare a prejsť sa v tom ich priestore. Bolo to veľmi príjemný zážitok vidieť zapálenie konkrétne tejto tvoriacej ulice. No, a myslím, že je ateliér, ktorý sa špecializuje na digitálne médiá, tak? A ono v tom urbanizme je to aj podľa mňa dosť nutné. My sme robili aj v Taliansku taký jeden projekt, lebo toto, čo som vám ukázal, tie maličké štvorčeky, je strašne ťažko predstaviteľné pre verejnosť, lebo to je už problém, keď sa tomu venujete, si to vedieť predstaviť. Tu je to ešte relatívne, že to rovina, tak sa dá, ale je to ako veľmi ťažko viditeľné, o čom sa hovorí, že preto sa aj veľa tých vizualizácií robí, aby bolo tak z toho cítiť, že aký je ten nejaký zámer. A myslím, že to je z mojej strany všetko. Ďakujem. Skôr, než budeme diskutovať, tak pripomeniem, nie sme na MNV, študenti sa nezaoberali majetkoprávnymi vzťahmi a nepoznajú hranice výškové, tie 30 poschodová či koľko poschodová budova a letový kúžel letiska. Sice im to bolo povedané, ale to bol len príklad toho, že hmota, koľko sa dá ušetriť na priestore v tejto koncentrácii. Je to rok práce, intenzívnej, sú to zamyslenia, pre nás je to istým spôsobom podklad na to, aby sme sa dokázali na niečo pozrieť, premyslieť a inšpirovať tých, ktorí by to realizovali do nejakej ďalšej budúcnosti, pretože si povedzme tri veci. Za prvé, Hviezdoslavov je výberová obec, tak jak tankisti sú výberové vojsko, že všetci si vyberú ostrovné tankisti, tak Hviezdoslav bol najlacnejší z okolia, tak ostal výberový Hviezdoslavov. Jeho urbanizmus bol urobený jak zuby staré sklo, takže prejsť sa pomedzi tie tri majere nedávalo žiadnu logiku, takže potrebujeme vymyslieť niečo, čo má koncepciu a koridory. Dospeli sme k poznaniu, že mať nejaký komplexný regulatív veľkostný je nezmysel, pretože vidíte, že dokážeme na väčšej hustote urobiť podstatne príjemnejšie veci, ako za veľkým betónovým plotom ohradené svoje ego. Verím, že táto komunikácia bude širšia. Chcem sa všetkým poďakovať, lebo to naše hlasovanie v tých anketách, tak dneska sa hlasuje o tom, kde bude, ako dnes bolo zavesené, že kde bude deň obce a už máme tam pomaly 100 ľudí, ktorí odhlasovali, keď videli, ako funguje logo na webpose, takže v mnohých veciach budeme diskutovať a sme si povedali, že ak aj pristúpime k zmenám a doplnkom,
tak tie zóny nebudú stanovené nejakým konkrétnym regulatívom. Budú potrebné pre jednotlivé ďalšie zóny urobiť podrobné zastavovacie štúdie, aby sme si takto prebrali, čo tam je, čo to priniesie spoločnej verejnosti, lebo mať jednosmerku, ako mi pán investor spravil, za veľkým plotom, je zle mať medzi dvoma betónovými 2,20 chodníček, kde by sa mala zmestiť cyklotrasa. Tieto veci budú proste predpísané v územnom pláne a investor nebude mať na výber. Preto aj tie SPF-kové pozemky ideme vo veľkom zaradiť na tie verejnoprospešné funkcie, aby nikoho nenapadlo si zobrať reštitúciu a vymýšľať s nejakými dobrými nápadmi. Toto je skvostná vec, ktorá nás oslovila viacerých, lebo máte multifunkčný priestor, ktorý je dopravne obslužný, ale nepriechodzí. Keď v septembri už budeme môcť inštalovať meráky, tak možno sa aj doprava nejako po 3 pokutách ukludní. To je jediný praktický manéver na to. A tretia vec je to teplo. Preto vymýšľame veci, kde bude veľa zelené, pretože pani profesorka spolupracuje s Prírodovedeckou fakultou s humánnymi geografmi, ktorých chodím pravidelne navštevovať. A jedna z tých map hovorí, že tieto naše polia sú po 4 až 5 stupňov teplejšie, jak klíma v Bratislave. Pretože keď sa z tej oráčiny zožne to obilie, tak je to vypečené a iba to prúdi obrovské teplo. Potrebujeme to rozbiť, tie monokultúry potrebujeme dostať nejakú zeleň, proste pracovať s tým, tak, aby sme mohli normálne existovať. Otázky, nech sa páči. Nech sa páči. Chcem sa poďakovať pánu za krásnu prácu a pozdravujem ličnými podnikami. Je to nádherné, ale potrebuje to pár rokov a nádherné. A ja by som išla do aktuálnej veci. Neviem, ja som to záhradil, či nikto? Áno, no, my máme veľký problém s tou autobusovou dopravou. Najbližšie zastávky máme 2 km. To znamená, že keď ja chcem ísť do Šamolína, musím preškolať 2 km, odveziem sa 4 autobusom a naspäť to isté. A žiaľ, online to nemôžem urobiť, pretože už nešoferujem a po operácii a nič to nedá. Čiže Už to začína. Pardon. Vyzerá to. no a mne toto nedá stávať, aby som to tak obrazne povedala. Tak som si dala tú prácu, že som navštívila všetky okolné dediny, pochopila som si všetky pohľadky autobusové, sadla som si presila, rozmýšľala, vytvárala, poslala som to pána Lackovčovi, a prišla som na jednu vec. Od Zlatých Klasov do Šamolína chodia autobusy a župy, to je Dunajská Streda a Červené, to je Bratislava. Oni idú len na železničnú stanicu a pokračujú na Šamolín. Sedla som na zmrzline a za ten čas vyslovene popapala vyšli 3 autobusy. Aj žltý, aj červený. No tak som zistila, že tých autobusov je 20. Ani jeden nestojí. Čiže som stanovila, že to vyšla, či by sa nedali zastávky urobené v Seneckej našej ceste, ktorá nám je veľmi blízko a žiaľ, takéto spoje sa nevyužijú. No mohlo by, že sú to súkromné veci, keď cesta je ale trestá, nie presnáša. Takže sa to nedá, len ja si myslím, že keď sa tam dala robiť stojka na smeti, že by sa to asi dalo nevyužiť. A potom ešte som si všimla, že napríklad ten pán, všetká čestný, že to má smerom na Šamolín, čo by ja vtedy, tak ešte by si mi to vedeli, že to posledný. On tam má zastavku. No, áno. Ešte
Pomaly áno. No. Keď nemáte toľko aut v domácnosti, koľko je tam dospelých, tak to je postavenie. Ja keď chcem niekde ísť, musím si dodať dovolenú prácu. Nie som schopná do najbližšej, ešte tam pošli do okresného mesta. Na Hviezdnom je tam malá zastavka taká, v tom čase ešte bolo veľmi komunikovanie, pretože to boli nové skole. Nie toto bude nové, nie to na tie staré, čo chodia. Tak, no, čo som chcela povedať. Že potrebujeme doriešiť sieť autobusov a dostať ich do záhrad. Okresného mesta je jeden spoj. Ale viete, aký? Po obede idete do Dunajskej stredy o 4. či o pol 5. a nastupíme ráno o 8. No môžeme to niečo vybrať. No týchto časov je málo takýchto dedín, ja si myslím, že by mali takéto. Môžem? Nech sa páči. To je v zásade denodenne chodím po bicykli, chodník je od bielých kúsok. Ľudia chodia po frekventovanej ceste s kočíkmi, ráno malú dopravu, po hlavnej ceste. Tam ten chodník po tej novej časti Novej Hviezdoslavu, čo je výjazd, jeden výjazd, áno, tam je, neviem, či nejaká nejaká haláka, lebo tam je to zústené. Ľudia po frekventovanej ceste s malými deťmi, proti smere, na kolobežke, na bicykli chodia na tej druhej strane, stanovisko. Podľa mňa, ja sa čudujem do teda, že nikto tam neskončil, my sami, to je jedna vec. Ten výjazd toho Nového Hviezdoslava, jeden ráno, čo ľudia polone tam čakajú s autami, z jednej strany výjazd Kuterna, oproti po hlavnej ceste od Dubic. To je neskutočná hustota a vôbec ten príjazd, to je. Určite o tom viete. Takže to budem zavedať. Hviezdne bývanie, lokalita, pekný názov, ale našu ulicu by som nevolal mesačná, ale kontajnerová. V jednom bode je 16 kontajnerov. 4. Ešte stoisko, a neviem prečo architekti možno, že tí, ktorí to stavali, vydali tie veľké kontajnery do zeme a bolo by vybavené, ako Petr Žalko ďalej. A ten účet, ktorý nám chodí za odpad, oni v krajskom meste mal v Prešove, to bola 1/4 z toho a bolo nás v jednom chode 25 ľudí. Aby 12 bytov malo 4 kontajnery, to je strašný vpis. Niekto to určuje, kto schvaľuje a hovorím to, vidíte sa pozrieť, ja som to nesfotil, ale pozrite po ulici a kontajner auta, kontajner auta. Smeti spravíme ešte pred novým VZN-kom. Teraz ideme prijať jednu vec, ktorá upravuje legislatívu, ale pre ďalším rozkovaním smeti budeme takto sedieť a povieme si všetko o smetiach. No a tretiu vec, čo mám ten vstup do toho hviezdneho bývania, tá skládka tam spredu, ja viem, že asi obec znamená, že to je staviteľ, to tam raz je tam kopa, potom tam nie je kopa, no hrozne to. Ten vstup tam na to hviezdne bývanie. A to už nie je rok, lebo medzi prvými, čo tam bývali, tak taká simulárne bolo, oddychová zóna, kaviarnička a tak ďalej. A doteraz tam niektorí hovoria, že to je hrozné z toho. Je, keď vtáčka lapajú, pekne uspievajú. Je to vec súkromná, spravili sme to VZN-ko, ktoré rieši svietenie, upratovanie a teraz dávame v jeho zmysle výzvy, následne sankcie, následne exekúcie. To hlavne vtáčka funguje, lebo ja vidím na nete, že ako sa povedala oddychová zóna, strutné chladenie, s ktorým doteraz problém, všetci si sťažujeme, že prizemné byty v zime je chladno, ale nejak nenachádzame odozvu. Takže asi tak k tomu hviezdnemu. Tá moda, ja som myslel, že múry skončili v stredoveku, ale tieto betónové lokality fungujú tu. On je najväčší problém, že to je v súčasnosti najlacnejší blok. To je najväčší problém. Bezúdržbový najlacnejší. Aj jeho výstavba. Firma, nazývajú Romko, stavia 52 eur za meter hotového plotu, 2,20. Ohradiť sa z betónu a v týchto teplotách, keď sa to nahreje, že to sa Potom sú z toho tieto supercely. no aj vyzerá to hrozne. No tak to bolo aj na tých fotografiách, to bolo aj pre tých študentov také šokujúce, že idete sem, akože idete na dedinu, vieš, si tak predstavil, lebo keď
ste tu nikdy neboli, tak idete na dedinu a potom tu nafotíte tie fotky, že vlastne vchádzate do sivej uličky, betón je na zemi sivý, ploty sú sivé a oni ešte aj oblohu mali sivé, tak to bola ako čierno-biela fotka, len tým, že to nebola čierno-biela fotka. Len tak to súvisí trošku s tým územným plánovaním a s tým, že vlastne sa urobia tie jednotlivé projekty zón a tam sa istým spôsobom zadefinuje, lebo vy máte akoby právomoc to istým spôsobom korigovať a ovplyvňovať, len to treba urobiť ešte predtým, jak sa niečo začne stavať. Je to smutné, lebo niekedy fakt ten developer to postavia a nie sú ešte schopní si medzi sebou, nechcem vidieť suseda pomáhať. No to je jedna vec, druhá vec je, už hotové nešťastie bolo to, že boli povolené vytvoriť ulice, ktoré nemajú výstup na ďalšiu parcelu. Hej, už to je logický nezmysel, že vy ste vlastne uzavretí v jednom betónovom areáli a tam máte byť. To bolo aj taký ďalší, čo si pamätám, že hovorili, že neuveriteľ, koľko je tu slepých ulic. Že vlastne oni chceli niekam prejsť, pozrite na mape, ale vlastne vždy skončiť a to vidíš, že tam stačí trochu a prešli by ste, keby tam prepeši, akože nie teraz hovoríme, že auta musia prejsť. Ešte si dajú brány. Ale to súvisí potom aj s tou nefunkčnou dopravou, aj tou automobilovou, že vy keď vlastne musíte ísť tam a naspäť, tak to strašne akože zaťažuje tú dopravnú situáciu v tom meste. A čo sa týka cyklotrasu, už bolo určite. Áno, tak. Deti dochádzali do školy, denne aj Svetoslavou a robili v tých cestách spoločné rámci. Už aj nebezpečí. No a to je, viete, že tá infraštruktúra, tá cyklistická, pešia, ten koncept o 15-minútového mesta, Geli, taký dánsky urbanista, dávno vymyslel. A to je tá pointa, že vy vlastne, keď urobíte tú infraštruktúru, tak nemusíte mať žiadnu dopravu, lebo vlastne všetci budú chodiť radšej bicyklami, budú mnoho rýchlejšie. Ako vsadnúť do auta, niekde nám zaparkovať, tak ste tam už aj naspäť na ceste, že to tak funguje len. No, áno, len... Janko ešte? Ja pán Svetko, že či by sa nedalo pomôcť zvláštnu konceptu toho, takže ak čujete, aby vyrovnám tie vojenské koncepty, že či niekto z vysoké školy dopravnej, by sa nemal povedať v rámci nejakých technológií na túto prácu, že vlastne dáta zber už má hotový, a že či by sa niekto nenašiel, že výročne na toho, kto sa dá. Oni sú spravené siete, ktoré sú započítané, len sme ich neodprezentovali teraz. Hej? Áno, ale toto je naozaj, že na dopravnú, lebo to je ten integrovaný systém, hej, tak... No, to je už na väčší objekt, alebo... Áno, to je na úrovni okresu až kraja. Momentálne teraz, len dve zastávky, aby boli na ľavej, na pravej strane, nič iné. Na srdci. Kruhač tam mal byť tak s tým, Nie sú pozemky? Nie sú pozemky. Obec má bola trošku odsovie. No ale tam sa nedá, kde je cesta. Tá cesta nie je obecná. Nie je obecná. Krajská je vaša nezastávka? Nie len krajská, ale vy musíte plánovať, že to musí byť na nejakú dimenziu, tam musia kamiony prekráčať. To znamená, že... sa nedajú? Prosím? Nedá sa ju kúpiť takto? Ale veď nám ju nechcú dať. No. Veď tým majiteľmi pozemkov nám nechcú predať tie pozemky. Že buď nám povolíte celý pozemok, čo je 15 a hektárový, alebo 1,5 hektárový, možno aj viac, 2 hektárový, nám dáte do územného plánu, alebo nedáme nič. No, tak všetko, že ľudia sa stávajú. To je také, viete, to je veľmi nerozmyslené. To je také veľmi nerozmyslené zadávať niečo a to nie je. No to je potom presne ten problém, že keď máte tú celú víziu toho územného plánu a už keď im viete ponúknuť, že tak miesto rodinných domov tam môžete mať aj bytovky, tak zrazu pre nich to môže byť mnoho ekonomicky zaujímavejšie a potom s nimi dá dohodnúť na niečom ďalšom. Ale to je také veľmi dlhodobé, ja som architekt, som ani nevyznám, ale to je na veľmi dlhodobý akože proces toho vyjednávania. Ja by som to povedal ako vlastne v rámci stavebnej komisie. My nemôžeme si dovoliť len tak povedať si, že a toto vám pustíme a tamto vám pustíme. My proste musíme naozaj teraz veľmi rozmýšľať, veľmi zapájať a veľmi prepájať územia, aby proste ten celok dával zmysel, aby to proste nedopadlo ako hviezdne bývanie. Že proste tam je bytovka na bytovke,
bez parkovacích miest, bez ničoho, bez infraštruktúry, aby sme takto nedopadli. Lebo to, čo sa urobilo vyslovene na hviezdnom bývaní, to je otras. Lebo proste sa tam nasádzali bytovky bez rozmyslu, bez hladu, bez skladu a dopadlo to, by som povedal, že najhoršie pre tých obyvateľov, ktorí tam žijú. A teraz, keď máme nejakú víziu, koncept a rozmýšľanie, tak môžeme sa začať s nimi rozprávať, ale to sú roky. To budú... Prosím? Traja. Kruhový objazd je okolo 700 000, takže kruhový objazd musí postaviť niekto ako vyvolanú investíciu. Obec na ňo v tomto čase a v týchto príjmoch nikdy mať nebude. Kraj vám ukáže takto. Pozor, ale to už 700 000 to bolo ešte vtedy, keď sme to začali. Áno, teraz bude to... Ja by som povedal, že ten kruhový objazd bude okolo 1 milióna. Lebo to musí byť turbo, lebo nalazil sa turbo kruháč kamionový. Pozrite sa, chyba je základná tá, že každý z nich, kto stavia, doniesol potvrdenie, dopravno-kapacitné posúdenie, že je to vyhovujúce. Všetci sa na to pozriete, vidíte, že to vyhovujúce nie je, ale keď má pečiatku od dopravného projektanta, je to vybavené. S autobusom sa spravíme tak, že koncom roka sa robí nový grafikon, napíšeme jak na Trnavský kraj, tak na integrovanú dopravu a skúsime riešiť. Zástavku vám nepostavíme zatiaľ, nie je kde. Martin. Podmienili ste to výstavbou takého pozemku. Podmienili ste to, veď sme boli spolu na jednom stretnutí a nie veľmi dobre. Nemyslím si, že toto je to fórum, ktoré by sme mali riešiť, to si ideme riešiť v následných veciach. Som rád, že ste si toto vypočuli. Dáme to na web, aby si to ľudia mohli vypočuť, pozrieť aj tie prezentácie. Reakcie možno budú iné našich tradičných facebookových hejterov, ale tieto stretnutia k týmto veciam budeme robiť častejšie, len sme potrebovali získať dáta, aby sme vám vedeli ukázať nejaké riešenia, ktoré majú zmysel, pretože my nestávame mesto, my opravujeme obec, ktorá bola od začiatku tým územným neplánovaním pokazená. Lebo keď si zoberieme, že všetky cesty okrem hlavnej a Čerešňarky nemajú podložie, tie všetky cesty by bolo treba vybagrovať, spraviť 3/4 metra podložie tam, jak majú byť. Takže preto to aj vyzerá tak, jak to vyzerá. Betonové sú fajn, ale keď sa dolámu po 3 zimách, tiež to nevíde zle. Komunikácia s vlastníkmi infraštruktúry vo hviezdnom bývaní bola zlá. Chvíľu sa vyzeralo, že bude lepšie, keď došli požiadavky na to, aby boli schopní zabezpečiť, dajme ešte trošku vody. My sme tam po nich chceli 50 parkovacích miest pre verejnosť. Nech ich ak spoplatnia, ale aby sa nestalo to, že príde návšteva a parkuje niekomu na mieste, idú sa tam pozabíjať, idú si škrkať, gumy prepichovať a vadia sa. To chce minimálne 50 parkovacích miest. Kvôli tomu borderu sme žiadali, bola nejaká dohoda a uvoľnite ten predok, nech už sa splaníruje na to, aby z toho mohol byť ten park, ktorý tam má byť. Nie, lebo sa im zhorší vyjednávacia pozícia. No nezhorší sa, pretože kým nebude postavená infraštruktúra v zmysle normy, teda verejné osvetlenie musia prestávať, tak ho obec nepreberie. Rovnako tak, ako cesta, ktorá nesplňa normu. Niekto šikovný poskupoval parkovacie miesta, dal tam zabrany.
Tá ponuka bola pre všetkých vlastníkov. Prví povedali, že nepotrebujú. Ale to je presne to, že tá norma bola vtedy jedno miesto a keby to dokončovali dneska, majú 2 parkovacie miesta na bytovú jednotku, 2,5. Len to dobieha a teraz tí poslední už sa natláčajú do toho. Kým neboli postavené tretina, tak sa tam dalo v tom priestore ešte hýbať. A celé to dopadne na to, že tam chýba 120 parkovacích miest a minimálne 50 pre verejnosť len pre obsluhu daného územia a daný počet obyvateľov. Ja poznám ja 15 rokov a keď som počul, že tam je jedné bývanie 420 metrov, tak som si myslel, že rádová chyba, že na takom malom mieste sa nie je možné postaviť novú dedinu. A oni ju postavili, vystredali sa to starostovia. A bez ničoho, bez akékoľvek infraštruktúry, bez ničoho, ale tie postavili sa teraz sa krátali, no ale to je niečo, čo je na úrovni jarovnice, že tie sú jarovnice. Ale sme dopadli, jak niekde dva znaky nie je vidno. Nie, či vám to chápete. Áno. Je to podsvetlené, zvalíme sa to nádhera a takto, jak to je, tých znakov nevidí nič. Už sa je robí, to zaujímavé. Ja bolo to lepšie povedať. Rudko? Pán starosta, ja určite budem súvisieť naozaj super prezentácia, že zaujímavé myšlenky a budem vám teda držať palce a budem naozaj pomôžem. Lebo to teda 20 rokov v najlepšom možnom úsudku. Mňa skôr zaujíma taká krátkodobejšia vec, čo z toho, čo si dneska prezentoval, eventuálne v tom ľudia majú radi, keď niečo vidia relatívne na dosah. Aj keď viem, že veľa vecí nemáš pocit, ale teoreticky čo z toho vieš vypichnúť také do roka, čo by sa mohlo aspoň začať. Začať, malo by sa dokončiť. Chceme dostať ľudí na šibeničku tak, že chodník od rybníka ku koncu posledného plota, s exnátov aj so štvrtovskými, teda teraz mi nepríde firma, bratia Mesárošovci, sme dohodnutí, že vieme kráčať popri Oráčine Popoli, takže sa tam vieme dostať, keď to vychodíme, vyjazdíme, vybicyklujeme, sme bezpečne na šibeničke. Na šibeničke treba spraviť parkovisko, ešte jedno verejné obstarávanie, ide tam to ihrisko Rodinka. Inde není kde v takom rozsahu niečo veľké postaviť. Verejné osvetlenie Čerešňárky. Je tam toľko sietí nasekaných momentálne, že už len zameriavanie a hľadanie dokumentácie od tých telekomov a iných providerov je zúfalé, takže... Ja by som doplnil, že možno je problém aj to, že oni nie sú tam, kde sú zakreslené. A to je to ako... Takže my sme museli na novo začať zakreslovať a hľadať tie siete, ako v skutočnosti sú. A na základe toho musíme vedieť, ako potiahneme ten kábel. Že bezpečne sa dostať od Seneckej po hlavnú pochodníku s osvetlením, dostať sa na šibeničku, park v záhradách na jeseň dosadiť a nech tam tí ľudia majú aspoň kúsok svojho miesta. Nie, to už je nový obchodný reťazec a príprava novej komunikácie. Keď si pozrieš kataster, tak zistíš, kto je vlastníkom. A to je presne to, čo hovoríme, že hypermarkety chodia tento konkrétne pri 20 000 spádovej oblasti. Je to súkromný majetok, ako majiteľ nekomunikuje, ani naučný chodníček nás nechce pustiť dovnútra. No my sme presne, nás tak to skončilo, že oni tam chceli, ale na druhej strane je to taká ako v podstate v tom okolí, že výnimočne nejaký les vôbec, ktorý existuje, takže z takého urbanistického hľadiska by tam bol dobrý ten les, keby sa tam by sa stihol nejaký lesopark alebo niečo podobné, no len to asi tak nefunguje. Nie, to je asi taká nejaká náletová... Papierovne, to bola jazdecká dráha pre kone plnokrvníky Wiener Veltena.
To bola nádherný park výstavného typu na tréning jazdeckých koní, ktoré ako bol Wiener Welten, bol svojho času aj predseda maďarského, keď ste videli tú Čente, či jak sa volala tá kobila, tak bol predseda chovateľov koní. Ten lesík svojho času vyzerá. No my sme sa do neho ani nedostali vlastne. Len akože asi obloky. Že vyzerá tam náladové, všetko úplne a viem, že som žili. Niekde tam má niečo, ale... Musíme si dovysadiť naše stromy. Včera som sedel v Šamoríne na námestí a uvedomil som si, že tých 50-100 rokov na tie duby človek neoklame. Takže budeme to nahrádzať pavlovniami, tieto doženú do niečoho na nejakých 10 rokov, potom skapú, alebo dopadnú tak, jak som videl tú nádhernú alej v Rovinni. Pínie, za nimi pavlovnie, ale tie pavlovnie rastli tak, že ich museli zosekávať každý rok a nevyzerali vôbec vábne. Ale ten prvý moment, aby sme niečo zatienili, ideme držať lípu. Budeme to nejako kombinovať tak, aby lípa mala čas dorásť, pavlovnia nech zatieni a lípa nech dorastá a voní. A možno nejakú vrbu, keď už sa dostane v tej spodnej vode. Ale to sú veci, ktoré budeme musieť vymyslieť niečo signifikantné pre Hviezdoslavov, aby sme vedeli, že tieto stromy sú hviezdoslavovské, tie lípy, tak jak táto, sú hviezdoslavovské. A na jeseň v záhradách sadíme prvé stromy v tom parčíku. Dobre, pokiaľ nič, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Tento formát si budeme asi opakovať častejšie, aby ste mali kontakt, videli, čo sa robí. Chcelo to nejaký čas, aby sa to požulo, premyslelo, vytvorilo a ďalej budeme riešiť. Tie veci budeme mať k dispozícii vlastne na tej výstave, druhá polovica septembra. Tam si ešte tak ako možno načerpáme trošku niečoho pekného, že sa dá vyrobiť nielen betónový plot. Takže pevne verím, že na vernisáži sa stretneme tí aktívnejší a potom tam zoberiete aj tí menej aktívni. Ja to trošku ženiem, lebo my ešte máme poradu pred zastupiteľstvom.